Sortiment, ktorý tu ponúkate, je pomerne široký. Vidím, že vo fľaškách tu ponúkate v dvojdecových aj alkohol. Teraz ráno, keď je tesne po 6, keby som si chcel kúpiť alkohol, predáte mi ho? Až od 10 sa podáva alkohol u nás. A pivo? Pivo je 10. 12 máme fľaškov, ale až od 10 sa podáva. Vy kde robíte? V OSP, A čo tam robíte? ako vodoinštalatér. A od ktorej máte pracovnú dobu, lebo teraz je 6:45, vy si tu popíjate pivo? Od 7 hodiny. A to stihnete? Hej. No a máte povolené si pred prácou dodať guráže, vypiť si nejaké to pivo? Tak to nie, no ale Viete, že aj z 10 stupňového piva pri detekčnej skúške alebo pri skúške na alkohol by ste nafúkali? áno. A u vás v zamestnaní vám nikdy nerobia takéto skúšky? Tak niekedy sa stane, že hej, dávajú. Nie je to dosť nebezpečné? Robíte s okružnou pílou, s ďalším polešení chodíte a vy si tu vypijete pivo, že sa tým znižuje vaša schopnosť pracovať. Nezdá sa vám? Áno. Vy ste murár? Áno. A tiež, ako vy si môžete dodať guráže, vypiť si nejaké to pivo ešte pred zamestnaním? Ja si myslím, že jedno není až tak moc. Ďalší diváci, medzi nimi občania z Piešťan, nás žiadali, aby sme sa prišli pozrieť do hostinca u Drličku na Vrbovskej ulici v Piešťanoch, ktorý počas pracovného dňa býva preplnený zamestnancami z neďalekých podnikov, ktorí tam vysedávajú a nikomu v práci nechýbajú. Pozreli sme sa aj tam a výsledok? Z ktorej ste organizácie? Pozemné stavby Trnava. A čo tu robíte teraz, keď je o 10 minút 11? Na 10. som. 10. je pivo. Mal som párky a pivo, jedno. A čo robíte v práci? Aká je vaša profesia? Pokrývač. Pokrývač? Áno. No a vy máte povolené v pracovnom čase požívať pivo? Prší nám do práce, tak to čo budeme, kde robiť? Takže už sa ani dnes v práci nedostanete. Ale dostaneme sa ešte, kde stane pršať, tak pôjdeme robiť. No ale už ste vypili pivo. Na jedno. A máte povolené? Čo by som mal? A vaši kolegovia taktiež sú z pozemných stavieb? Vy ste odkiaľ? Z pozemných stavieb. A vy? Tak isto. A vaša profesia? Tiež pokrývač. Súdruh námestník, pri dnešnej kontrole v pohostinstve sme našli viacerých vašich pracovníkov, ako si popíjali v pracovnom čase pivo a údajne boli akože na obede. Takže stará sa vaša organizácia o svojich zamestnancov, aby si mali možnosť zakúpiť stravu na 10. na obed? Naša organizácia v plnom rozsahu sa stará a zabezpečuje našim pracovníkom i na jednotlivých stavbách rozvozom stravu a majú možnosť si túto každý pracovník zakúpiť. No a čo sa týka požívania alkoholu, ten majú povolený, i keď len pivo? V našich zariadeniach na stavbách vo výdajnách je zakázané i pivo podávať, alkohol samozrejme tiež zakázaný a je možnosť si zakúpiť i len jediné občerstvujúce nápoje, ako je malinovka a podobne. No a v danom prípade sa ďalej vyhovárali, že keďže poprchalo alebo pršalo, že nemôžu pracovať. Takže v takýchto prípadoch organizácia poskytuje alebo dáva náhradnú prácu, pretože oni hovorili, že čo máme robiť, že prší, už sme pokrývači, takže nemáme aj tak čo robiť. Príslušný majster na stavbe HSV je povinný týmto pracovníkom zabezpečiť náhradnú prácu. No takže v danom prípade zrejme nezabezpečil. No a čo budete teda robiť, aké opatrenia príjmete v danom prípade? V prípade, že nezabezpečil, vyvodia sa z toho závery, jak zákonníkom práce, podľa zákonníka práce, tak i závery v prípade budú predvolaní na závodný výbor, jestli sa jedná o členov strany, pohovorí si s nimi základná organizácia strany.